Vítam vás pri ďalšom dieli Lifeu. Môžeme byť to epizóda, alebo diel 8. O, skočil. Jednoducho bác, dobrý fail. Dobre, tak som sa nechal zabiť. Chvíľku to potrvá. Ty vole, to je rozdiel v tých detailoch. Sú tie detaily, sú na dve kraviny. To je riadny rozdiel. Proti tomu, ako som mal grafiku teraz. Moc keď ešte, ale v jednotku musím hrať na ne. Dám si to trošku viac, pretože... Sú tie detaily na minimálne, síce to ide, tá hra o dosť rýchlejšie. Ale zase tá hra nemusí ísť. Dobre. Z koho ja triafam vôbec? Ideš. Bum. Silná rana. Tyr. OK, plná HP. Krásny výťah privolám. Svetí a všetko možné. A ideme výťahom. No, čo si... Ach, minulé diely ste videli, ako som pustil lanu, kyslík a palivo. Teraz neviem čo. Som fakt magor. To si teraz pustím, neviem čo pustím teraz. Generátor tak asi elektriku nejakú. Skúšať sa, lebo to je radiácia. Niekedy tá pištoľ dosť lepšia, ale je presnejšia. Teraz hore. Pustil a ešte toto. Generátor ide. Ja som sa tomu ledva uhol. Výťah vlastne nefunguje. Keď sa výťah zasypal. Je 40. No parádne. 40 som si obral pri tom skoku. Je parádne. Teraz puzzle.
sa až stanoviť kravice a nechceš umrieť. Neviem, či sa dá umrieť. Viem, že to dáva nejaký ten damage, viem, že je dosť veľký. OK, a ešte jednu. For fun. Je nejaká tá sranda. To tam akože je trošku ťažké dať. Poďme. A živa tlačíme. No, ubral som si 5. No, to som mal jednoducho skočiť, ako som skočil teraz. Vždycky som to robil tak, krabice zmizli. Krabice zmizli, no dobrý fail. Parádna chyba v Half-Life. Jeden skok. Druhý skok. No, ja som sa nechal zabiť. No, odtiaľ to si robil srandu. Musím ísť znova, to nie je možné. Som už nechám zabiť. Som robil takú kravinu. Tam by sa malo dať ísť po také iné veci. Skúšam to? Tak asi nie. Tak bude nechať si ubrať 40, alebo ja neviem. No, tak trošku spríjemnenie, aby sme mali aspoň nejaký ten zvuk. No, teraz mi to vyšlo. Nie, si robia srandu, takže musím ísť znova dole. Jeden väčší fail ako druhý. To fakt je dobré, toto.